Odvolajú brankára. Brankár odvolaný. 8-7, záverečných 50 sekúnd. Na ľade vidíme 4 hráčov Tipsport týmu, ale Peter Bartoš a jeho nekompromisné zakončenie do prázdnej bránky. To sa nerobí. Keď nechce dať a ten puk tam proste ide, lebo je to naučený, takže... Blíži sa fáza sezóny, v ktorej nie je dobre si odvyknúť strieľať góly. Bieli musia zabrať teraz. Tak uvidíme, čo nám predvedie. Majlem s Rzavským a Blackwaterom má 22 sekúnd pred koncom zápasu. To bola veľmi pekná kombinácia. Uvidíme aj vyrovnávajúci bol. Opäť Blackwater, opäť jeho akcia. A opäť Tipsport tým ešte nemá dosť. Na ľade vidíme 4 hráčov. Odvolaný brankár. Snaha o dokonalý zvrat. Áno,